Pero, ide to. Pero. Vážení diváci, dovolte, aby som vás privítal v dnešnom štúdiu predzápasovom Ligy majstrov. Stretnú sa dva špičkové kluby, nepoviem aké, bude prekvapenie večera. Dnešnú Ligu majstrov, dnešný zápas nebudem komentovať sám ako tradične. Vopred sa vám ešte predtým chcem ospravedlniť za výpadok, ktorý nám spôsobil pán školník a zabal na naše improvizované štúdio, kurva. Nevadí. Takže, nebudem aj dnešný zápas komentovať sám, budeme ho sledovať a hodnotiť spolu s mojím dnešným hosťom, ktorým je Kukumber Čubesku z FK Jerevan Družstevník, ktorého tu vítam medzi nami. Dobrý deň, pán Kukumber. Dobrý deň, pán reportátor. Som srdečne rád, že ste ma tu pozvali do dnešného... Áno, vieme, futbalu je veľa, času je málo a preto si dáme dnešnú telefonickú a SMS-kovú súťaž. Úloha dnešného večera znie: čo vidíte na obrázku? Číslo do našeho Môžem? Telefónne číslo do štúdia je 824 624 851. Ak ste si istí, čo je na obrázku, alebo ak viete, čo je správne, zavolajte nám prosím na toto číslo ihneď a dostanete nejakú cenu. Dnešnými hodnotnými cenami sú brankárske rukavice, futbalová lopta A treťou poslednou cenou je bunda značky Senar v Real v hodnote 300 €. No a to bola naša telefonická súťaž. Môžete SMS-kovať, aj telefonovať, môžete vyhrať zaujímavé hodnotné ceny a teraz je už čas, aby sme sa pobrali na štadión a vychutnali si zápas Ligy majstrov. No a už sme na štadióne Ligy majstrov. No neviem, ako vidíte situáciu vy, pán Čubesku? No vidím to tak zatiaľ, že dúfajme, že bude príjemný pohodový večer so zápasom nádherným. Uvidíme pekné šance oboch mužstiev s nejakými šancami gólovými a dúfam, že sa ľudia všetci budú baviť a my tu v štúdiu budeme môcť dobre a slušne pekne komentovať. Áno, podobne to vidím aj ja. Môžeme vidieť obe 11 mužstiev, ako nastupujú na hraciu plochu. Hlavným rozhodcom zápasu je Etveker Guano z Nigerijskej republiky. Na stranách mu budú pomáhať prvým Šunďák Munďo z Mali a druhým postranným bude Unčala Munčo z Kamerunu. A sme veľmi zvedaví, ako to celé skončí. Hlavný rozhodca vyhadzuje žreb a domáci budú mať výkop. A je tu výkop, a je tu prvá šanca. Áno. Nebezpečne pred bránkou kombinujú dvaja hráči neznámi. Áno. A šupa nad brvno. A je to tesne vedľa. Vrátime sa po reklamnom breaku. Ahoj, Fero. Ahoj. Máš problémy s opravou ropovodov? Mám. Vieš, jak ľahko to všetko vyriešiš? Stačí zavolať číslo 88805 a bude po probléme, dúfam. Vidíš, tak je to ľahké. Generálnym partnerom Ligy majstrov sú slovenské a ruské ropovodárne. A je tu prvá štandardka zápasu. Vraciame sa po reklamnom breaku. A je to tesne nad. Výborná strela v podaní hráča Gustava R. Merličeru, ktorý beží po loptu, keďže lopta bola následne pečovaná. Merličer sa vracia, bude to rohový kop.
Meliker si stavia loptu, to bolo nakrátko. Meliker stále putuje a hráčov si robí, je v 16 a je to tyčka. Obrovská smola Melikera Čubligera. A je to von. Vrátime sa po reklamnom breaku. A je tu záverečný výz hlavného rozhodcu. Zápas skončil nerozhodne 9-9. Bol to vyrovnaný zápas s oboma šancami. A vraciame sa do štúdia. Ďakujem za pozornosť. No a sme tu späť. Zápas sme dosledovali s výsledkom 9-9. Áno, napijeme sa tu. Pán Kukumber, Čubeska, ako by ste konštatovali túto situáciu? Ako sa vám pozdával zápas? Čo boli slabosti a naopak, čo boli silné stránky oboch mužstiev? No tak mužstva neviem, ale rozhodca sa mi tam nepozdával veľmi. Áno, ďakujeme a môžete sa potom vyjadriť neskôr, budú tu aj reportéri a prišli nejakí hostia. A my si ideme vyhodnotiť našu SMS-kou a telefonickú súťaž. Zostaňte s nami. A je tu záver našej telefonickej súťaže. Neposílajte SMS-ky, nevolajte. Správnou odpoveďou na dnešnú súťažnú otázku bola Gabová diera na teplákoch. A bohužiaľ výhercu nemáme ani jedného, čiže ceny ako napríklad Športové rukavice značku Arena, ktorú do našeho súťažného štúdia dali všetci. Potom, bohužiaľ, profickú loptu nikto nezískal, alebo tento kvalitný, pekný štvorhviezdičkový kabát. Značky Scenár Bienal. Nikto. Real nezískal nikto. Takže tieto ceny budú v najbližšom štúdiu Ligy majstrov, možno pohár UEFA, nevieme. ďakujeme za pozornosť a dovidenia zajtra. Ďakujem aj nášmu hostovi Kukumberovi Čubeskovi. Ďakujem, dovidenia, dobrú noc. Dobrú noc.